Ako sme si už povedali, v rokovacej sále sa rozhoduje o zákonoch. Parlament je jediný a najvyšší ústavodárny a zákonodárny orgán. To znamená, že len parlament môže schváliť nové zákony alebo zmeniť ústavu. Podať návrh zákona môžu nie len jednotliví poslanci, ale aj vláda či výbory Národnej rady. Takýto návrh najprv predkladatelia doručia do podateľne Národnej rady. Následne ho predseda zaradí na rokovanie parlamentu na konkrétnu schôdzu. V prvom čítaní predkladatelia predstavia svoj návrh zákona a poslanci o ňom diskutujú v pléne. Ak ho posunú hlasovaním do druhého čítania, rokujú o ňom ešte výbory. V druhom čítaní môžu poslanci predkladať pozmeňujúce návrhy, teda môžu upravovať zákon. Po schválení návrhu v druhom čítaní nasleduje tretie čítanie. V ňom už poslanci môžu navrhovať len legislatívno-technické zmeny, teda odstraňovať drobné, napríklad štilistické, prípadne gramatické nedostatky. Celý tento postup sa nazýva legislatívny proces. Schválený zákon potom putuje na podpis prezidentovi Slovenskej republiky. Ten však môže odmietnúť zákon podpísať, teda môže použiť svoje právo veta a návrh vrátiť Národnej rade s pripomienkami. Poslanci následne rokujú o pripomienkach prezidenta, ktoré môžu schváliť alebo odmietnúť a potom opätovne schváliť zákon. Opätovne schválený zákon už hlava štátu odmietnúť nemôže. Národná rada má v súčasnosti 19 výborov, ktoré rokujú o rôznych zákonoch a témach, ktoré súvisia s ich zameraním. Rokovania výborov sú verejné, s výnimkou rokovania výborov na kontrolu Slovenskej informačnej služby, výboru na kontrolu vojenského spravodajstva a výboru na kontrolu činnosti Národného bezpečnostného úradu. Niektoré rokovania výboru pre obranu a bezpečnosť sú tiež neverejné, ale to závisí od toho, o čom sa má konkrétne rokovať.